časti použitie, kde sa nachádzate práve teraz, sa postupne budeme venovať rôznym situáciám, ktorých sa používa Past Continuous. Vysvetlíme si ich, ukážeme si príklady a vy sami si to vyskúšate, či ste to správne pochopili. Neskôr sa budeme venovať aj príslovkám, ktoré veľmi často indikujú použitie Past Continuous v testových situáciách. Úplný základ, kedy sa používa past continuous. Ak nejaká aktivita je v priebehu a je to neukončené niekedy v minulom čase. V konkrétnom čase minulosti, toto je dôležité. Mám 8 hodín včera večer, hovorím o tom práve teraz, v tomto momente, keď ma počúvate. A čo sa včera dialo? Prebiehal nejaký dej. I was watching TV at 8 p.m. last night. Včera večer o 8.00 som pozeral televízor. To znamená, že som to začal pozerať možno o 7.30, možno o 7.00, neviem. O 8.00 som ho stále ešte pozeral, nebol koniec, pozeral som ho ďalej, pozeral som ho o pol 9.00, o 9.00, to nás už ďalej nezaujíma. Ja iba vyjadrujem skutočnosť, že o 8.00 som pozeral televízor v tom momente, kde prebiehal. I was watching TV at 8.00 p.m. last night. Konkrétny čas, 8.00 p.m aktivita v priebehu, neukončená. I was watching TV. Myslím, že to je jasné, môžeme ísť ďalej. Iný príklad, znova je to aktivita neukončená v konkrétnom čase minulosti. Hockey players, my friends were playing ice hockey in the morning. Dnes ráno moji kamaráti hrali tenis. Uh, hokej. Možno hrali hokej dlhšie, možno hrali kratšie, nevieme, ale they were playing ice hockey, Trvalo to dlhšie, nebolo to ukončené, preto som povedal túto vetu v akom čase? Past continuous. Pozrieme sa ďalej. Ešte používame past continuous aj vtedy, ak aktivita trvá dlhšie v minulosti, ale nie je presne špecificky povedané, že o 8.00 alebo ráno. Our dogs were lying in the sun all afternoon. Naši psi ležali na slnku vyvalení niekde v záhade celé popoludne, celé popoludne už nie je taký konkrétny časový úsek ako o 8.00 alebo dnes ráno. Trvalo to dlhšie a nie je presne vyjadrené, kedy tá aktivita skončila, ale aj napriek tomu sme použili past continuous. Druhý príklad. Luisa was wearing a beautiful dress at a party. Luisa mala oblečené nádherné šaty na tej party. Party trvala možno, že dve hodiny, 5 hodín, možno celú noc, nevieme, ale vyjadrujeme len ten fakt, že ona mala tie šaty oblečené počas celej tej párty. Teda trvalo to dlhšie a nie je to ukončené. Preto sme tam dali past continuous. Úloha pre vás? Treba napísať správny tvar slovesa v minulom priebehovom čase a vybrať dôvod, prečo ste sa tak rozhodli. Je nesmierne dôležité porozumieť a pochopiť. Aký typ deja to je, aby ste neskôr v testových situáciách, kde budete musieť rozlišovať medzi dvoma, troma, viacerými časmi, vedeli jednoznačne určiť, áno, sem, down, past, continuous. Prečo? Preto, lebo. Teda ak viete správne určiť dôvod, v takejto úlohe sa nikdy nepomýlite. Michael was playing out last at midnight. He was scared. Pozor, je tu at midnight a práve preto je to aktivita v priebehu neukončená v konkrétnom čase. Máme tu midnight, midnight je polnoc a ak je tam konkrétny čas, doplníme aktivitu, ktorá prebiehala dlhšie v past continuous. Gaga was wearing a very strange outfit at the ceremony. Prečo? Dlhšie trvajúca aktivita, máme tam nejakú ceremoniu, nejakú oslavu a Lady Gaga mala oblečený veľmi zvláštny odev, to teda myslím, že dosť časté, na tej party alebo na tej udalosti. A tá udalosť trvala dlhšie, neviem, presne, nie je vymedzené, že konkrétne o 8 alebo o 9.00, preto to nemôže byť Ačko. A keďže tam máme Past Continuous, logicky Veta nie je v Past Simple, preto správna odpoveď B. I got up, made some coffee and read the news. Dôvod, Veta je v Past Simple. Prečo je to tak? Jeden dej nasledoval za druhým, sú chronologicky uh, v tom poradí, v akom sa stali, sú krátke deje, vstal som z postele, spravil som si kávu a prečítal som si správy. Ak hovorím príbeh taký, kde sa jedna vec stala za druhou, krátky dej ukončený, vtedy používam past simple. While it was raining, my mom was cooking lunch. Kým pršalo, alebo pokiaľ pršalo... Moja mama varila obed. Dôvod, dlhšie trvajúca aktivita, dáž padal možno hodinu, dve, tri, päť, celé do obeda, nevieme. Teda while, počas toho, keď pršalo, je to dlhšie trvajúci deň neukončený, použil som past continuous. Čo robila moja mama? She was cooking lunch, varila obed. E, Obidve aktivity prebiehali dlhšiu časovú dobu, ale bez ukončenia, preto je tam ten priebehový minulý čas a ako dôvod ste vybrali Bčko.